západe a naozaj si myslím, že je to celkom dobré. Bez trestných bodov prvá dvojica v časovom limite, ktorý je 60. Jeden mal výsledný čas pán Sihelský, limit je 67 sekúnd. Bez trestných bodov prvá dvojica v súťaži. Som rád, že sa držíme hesla po jednom koni v parkúre, sú to v finále majstrovstiev oblasti len jedna dvojica na kolbisku. Keď to bude o niečo dlhšie trvať, žiaľ, je to tak, aby neboli protesty a sťažnosti, že jazdec ovplyvnil výkon toho svojho kolegu, ktorý je v kolbisku na parkúre. Karin Hrnčiarová, Amerigo Ahoj, Látky ranč pod Bukmi. Pripraví sa Michála Šatarová, Valis, Detva, Pozana, jazdecký klub. Bez trestných bodov 54,98.